Takže dobré ráno, vypnite si svoje budíky a okamžite zdvihnite svoje zadky, lebo budete mať preležaniny. Vypočujete si takú ranu nakopávačku a považite sa zasa preladiť. Ja si dám roštvičku. Jeden repik, ruky trochu, Janišeš balíček budem mať. Nač, už ste žunovali. Idem žrať. No, tuto máme, čo? Jaj, na kieru rýcom ja bol s Ancou na trhu kníh. Človek sa tu potom ani pohnúť nemôže. Na kde som dal tu vajce? Drese ďalšie knihy, nečakané. Na budúce tu Ancu pošlom radšej kuka na doby čistiť. Aha, panvička. Ešte by bodla taká kávička, ale... Mrazničke, že... tu si skovaté. Spravím si žranicu. Keď ja chcú zas vyzváňa. Dobrý noc, došla kniha. Na čo som objednával ďalšiu? Čo sa deje? Oslepol som! Mama! Počkať! Tak toto som fajne objednal. Rady pre debilov. Ako postaviť primitívne veci. Že by som si postavil bombu? Vŕtačku na zuby, Titanic 2. Aha, policu na knihy si spravím. Škoda, že neviem čítať. No nič, dáme sa do práce. To vážne žehliaca doska. Dobre čítam. No čo ďalej? To ma neserte, že vysávač. Čbány! Kokos, čo z tohto bude? To len kniha tuší. Ej, guláš si dám potom, budem hlaný. No, tieto parapety treba spraviť nejako. Kurik! Ťažké tu jak elenina krava! Ja, nejako podložíme. No, podobá sa to? Dám si tam knihy hneď. Toto je krivý jak plochá noha. Aspoň mi zmizne bordel, vyzerá to tu jak na trhu. Kokos, toľko knih, to ani najväčšia knižnica na svete nemá. Áda, všetko. Tak tu máme Twilight, Spln, prvá štvrť, Kosáčik, Harry Schnuper, všetky časti mám, som ja dlhodobý fanúšik. Však včera som to prvýkrát videl v telke. Encyklopédie som pobral zo školky, keď ma vyhodili, však to nikto nečítal okrem mňa, tak reku, že u mňa aspoň prach na to bude sadať. Na 256 odtieňov farebnej hĺbky dedám. Dúfam, že to není kuriér. No servus, som ti darček doniesol. Na keru, rič, nemám sa kde pohnúť a ty mi tu darceky nosíš. Si skriňu skladal? Aha, ty máš aj trilógiu Harryho Pottera? No panečku. Ja tvojho psa tam, zase knihy! Až mi je teplo z tých nervov. Ó, ty si dotienu hercu, to som chcel objednávať. Fajné knihy môj. No, nejako sa to kivote. No to vy... Zavrž to rýchlo! Jej, padajú knihy. Preboha, žiješ? Ja ťa zahlusím. Ja ťa, moja knižnica. Jaj, ty nemehlo. Jak to, že si nepoužil klince? Jak? Dva klince som použil. Dočkaj, kde sú tie rady pre debilov? Na, čítaj, mňa to nenaučili. Jak to spraviť? Ja prv idem na pivo. Tu mám akorát na pol litra čapovaného. Jemu akože preskočilo? A ja môžem stavať odznova. Ozri, čo som kúpil. Na, však na pivo si išol. Bazinga, hahaha. Ej, no dobre som prišroboval. Na, však to si jak pribil. To Janovo decko by krajšie pribilo. Máš na pivo? Síce krivo, ale kvalitnejšie. Hento prášťo má. Na čo to? To ani na pol decak nemáš. To by len slopal tento človek. Aha, jaká vitrinka. Dlho som bol. Ešte raz ma oklameš. Ťa obarím olejom.
Čekuj. Á, však stranda. Na čo to nejde? Joj, väčšiu som mal kúpiť. Deti majú zber papiera, tak chodím prispieť. Jasná vec. Tak, treba zmerať, aký dlhý je môj meter. Dosť dlhý. Tá som došol. Môže byť? No jasné, pozri, ak to ide. Len si nezapil do prstu. To ten pravý hovorí, čo má už tretí náhradný prostredník. Deti čakajú na ďalšie knihy. Ja som taký merač. Ale hýbaj ho, žlé drevo toto. Čo spravím? Hýbaj zaniesť susedke Žanecke pár kníh. Aha, dala mi vrtačku. No však Ivan to nepoužíva, tak reku daj mne. No vrtaj. Ej, toto bude fajný fiok. Toľko schodov som neprešiel od včera. Tak toto zadrotujeme. Čo mi? Ty? No ukáž, ako pribíjaš ty. No čekuj. Tak, to sa pribíjajú klince. Ej, kamoško, ide nám to od nohy. Tomu ver. No, skúsim teraz. Jak to, že to nedrží? Pozor. Zase pozor. Skúsim tento spôsob. No, a klince už viem prišrobovať aj ja. Pribiť! Pribiť! No, pozrime sa. Poď sem. No? Ja odpadnem. Hento zbuchané dobre, podložené šicko, síce som bez stoličky, ale prežijem. Ale sme mi šikulovia. Počkaj, jaký si zasratý. Je to tam! No... Aj dačo prečítame? Neviem, či som neošlepol, pretože žiadne knihy tu nie sú. To sme nedomysleli toto. Na, však pohni rozumom. No prečítaj dačo. No, po piate, namalujeme OSB dosky. A prečo začínaš od pečky? Začni od jednotky. Aha, takže to je jednotka. Či dvojka? Sa čudem, že si vieš vypočítať peniaze na pivo.